Čaute ľudia, vítam vás z nového videa a dneska ma čaká extrémne nabitý deň a celý vám ho ukážem. Tak poďte so mnou. Takže ľudia, toto sú moje klasické raňajky a rýchlo sa naraňajkujem a vyrážam cvičiť. Tak akurát sa balím a ako ste už možno prečítali z názvu videa, tak dneska idem za futbalovou reprezentáciou a uvidíme, či sa mi tam podarí dostať, ale ja verím, že áno. A beriem si so sebou tento nádherný dres Tomáša Riga a uvidíme, či sa mi podarí natočiť nejaké videá alebo odfotiť sa s nimi alebo pokecať, tak ja verím, že áno a vidíme sa u toho. Takže ľudia, už som v Senci a predtým, než si pôjdem pozrieť tréning reprezentantov, tak si ešte idem na chvíľku zacvičiť a ukážem vám všetko, čo som cvičil, tak poďte so mnou. Bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone and progression, it's all that I wanted. The phone and affection, I summon and dub it. Cause bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone and progression, it's all that I wanted. The phone and affection, I summon and dub it. Why you be all on my line about nothing? Why won't you go get you $1 or something? Don't hang with a nigga who lying for nothing. I see that we different, you riding, I double. I don't do discussions on bragging about hundreds. Don't go to your places, I know that they sunken. Don't call me your brother, I barely could trust you. I talked to a shorty, she bagging the bugging. And I'ma need all of my dollars on corporate, so hand me the money, I divvy the pie. I'ma give all of my people a portion to build them a fortune. I'm flipping the ride. I can't be mixy when iffy the vibe. And 40 on 50 is really the time. Why are you all on my phone like you want me? Like you wasn't pushing the kid to the side. I don't know if you bitches are thinking I'm blind. Tak naši reprezentanti už poriadne makajú a ja verím, že v blízkej budúcnosti sa k nim určite pridám a tak sledujte moju cestu a budem vám dokumentovať tuto na YouTube aj na Instagrame, tak budem rád, ak mi dáte odber a podporíte ma lajkom. A ak vás zaujíma nejaká otázka, tak ľudia napíšte dolu do komentáru a rád vám ju zodpoviem. Pekne robí. Been a little too nice to y'all. Now I gotta up price for y'all. Snake eyes on dice for y'all. Shoulders on ice for y'all. Martin Dubravka. Toto je život, o ktorom snívam a ja verím, že sa stane aj realitou. Record off record, I still count wins when they doubt it. On record off record, I let them take advantage. I was wildin' on record off record deals. Tell them talk to Colin for the quote. Takže už som sa dofotil. Videá som bohužiaľ nenatočil, ale nechcel som chalánov otravovať, ale som veľmi rád za fotky, tak držím palce, nech sa im darí a úžasný prístup a úžasný charakter. Fakt úžasní ľudia, tak držím palce a veľa úspechov. A jediná škoda je, že nebol môj obľúbený hráč Lukáš Haraslín, ale verím, že na budúce sa mi s ním podarí odfotiť a porozprávať sa. A tak ak náhodou pozerá toto video, tak ho pozdravujem, ale asi nie. A tak prajem mu skoré uzdravenie. Čo na to hovoríte? Peco, pozdrav do videa na YouTube. Díky, ale Timotej Šipoš, díky. Díky Peco, že si mi tu vybavil byť a proste fakt rešpekt. Aj na budúce. Díky Peco. Followeri, máš to u mňa, fakt. Užite si toto video s reprezentáciou. Áno. Budeš stať za to. Má to u mňa, dlžím mu to. Takže donatáčal som a už odchádzam, idem domov. Ale predtým sa ešte zastavím okúpať sa na jazere. Tak ukážem vám tú nádhernú vodu. A idem troška zrelaxovať, oddychnúť si. Vidíme sa tam. Ľudia, nádhera, zaslúžený relax po maturite, užívam si život. Mami, nekomentuj to. Nekomentuj to. Toto video ide tvojmu šéfovi, že piatok proste sa tu zašívaš. Na PN-ke. A ľudia ešte k reprezentantom, tak ďakujem im za fotku. Všetci sú to frajeri a držím palce.
nech sa im darí a napíšte mi dolu do komentáru, že kto je váš obľúbený hráč. Najviac sympatický mi prišiel Šranc a potom mi prišiel David Strelec, veľmi sympatický, Heco Dubravka, všetci akože boli sympatickí, ale ešte Dominik Takáč, strašný frajer, ale všetci fakt strašní frajeri, tak ja im ďakujem za fotku. A idem sa teraz trochu namočiť do vody, však pozrite sa sami, jak to tu dobre vyzerá. Dubaj. Takže ľudia, presunuli sme sa ku sestre a urobila nám takúto úžasnú večeru. Tak ďakujem ti, Ráchy. Aj tebe chutí? Z mrazničky. Výborne, kvalita. Tak ľudia, po tomto úžasnom dni idem ešte na tréning. Tak ukážem vám nejaké zábery, ale nie z tréningu, ale ukážem vám, ako vyzerajú naše podmienky tu. Tak vidíme sa u toho. Takže ľudia, ja už mám po tréningu a týmto by som sa chcel s vami rozlúčiť a poďakovať vám za to, že ste pozerali až do konca. A ak sa vám video páčilo, určite dajte like a napíšte komentár, že čo by ste chceli vidieť u ďalšieho videa, nejaký tréning alebo tak. Tak ďakujem, že ste pozerali do konca a vidíme sa u ďalšieho videa. Peace!